Popozerám sa po celej izbe. Veľké veci ako nábytok, vešiak, krabice tam tak, aby mi nezavadzali pri upratovaní. Izba začne hneď vyzerať lepšie. Vešiak som neodložila hneď a dosť mi zavadzal. Pokiaľ máte takúto izbu, s ktorou si neviete rady, odporúčam si dať pravidlo 5 minút denne. 5 minút za deň niečo urobíte a spravíte veľký pokrok. Môže to byť aj 5 vecí, jedna skrinka alebo 3 poličky, čo je vám lepšie. Najprv roztriedím obsah izby na tie veci, čo si chcem nechať. Zároveň smeti dám do saklu a do krabice veci na darovanie, prípadne predanie. Tie veci, ktoré si chcem nechať, strčím späť do skrine. Zatiaľ ich neupratujem. Môžete ich triediť na kategórie knihy ku knihám, oblečenie, spolu a tak ďalej. Bude sa vám to neskôr lepšie upratovať. Osvedčilo sa mi veci, ktoré patria do inej miestnosti. Ísť ich odložiť hneď. Takto vyzerá izba po 4 hodinách upratovania. Opäť sa môže využívať a robiť radosť. Potrebuje ešte nejaký čas na dostanie sa do dokonalosti, ale aj to bude. Toto všetko sa nám podarilo vytriediť a vyhodiť. Vidíme sa pri ďalšom upratovaní. Pa, pa!